Mišo, ty si tu už štvrtý krát. Rodné mesto Martina Vaculíka známe aj pretekmi na plochej dráhe Zlatá prilba SMP. Miro? Žarnovica. Žarnovica je správna odpoveď. Narodil sa v Dánsku a je súčasťou najslávnejšej americkej heavy metalovej skupiny Metallica. Anton? Lars Ulrich. Je to on, Lars Ulrich. Riskuj dnes o 17.15 na Jojke.